Kedy to všetko začalo? No priznám sa, presne si to nepamätám. Zhruba 1,5 roka dozadu. Ako každý som začínal s nulou odberateľov, bez toho, aby mňa, respektívne Gamebox, niekto poznal. Bolo to iba prianie a veľká túžba niečo dokázať. Žijeme len raz a ja som sa rozhodol preraziť na československom YouTube. Cesta je bolestivá, plná útrap a utrpenia, ale verte, že keď vydržíte, nevzdáte sa a dáte do toho všetko, tak to zvládnete. Nebojte sa neúspechu. Najväčším nepriateľom nie je vaše okolie ani ostatní youtuberi, ste to vy sám. Je to strach, ktorý celý život potlačujete a cítite, ako vás ťaží. Pokiaľ vyhráte nad ním, dokážete všetko. Stanete sa tým, čím chcete. Možno si hovoríte, že ľahko sa to povie vydržať, ale ja vám poviem len jedno. Ľudia sa neboja neúspechu, ale boja sa toho, že vyhrajú. Majstrom sa nenarodíte, musíte sa ním stať a jediného, čoho sa budete bať, je prehra. Je to súčasť života, celý život bojujeme či už v škole alebo v robote, či už v športe alebo v hrách. Je to iba na vás, ako sa k tomu postavíte. Odhoďte všetky zábrany a puste sa teda do toho, potom už vás nič nezastaví. Natáčať som začal, keď som si zadovážil prvú kameru. Bol to skôr iba taký pokus. Tak som nahral cez kameru zábery z Call of Duty na PS3 a uploadol na YouTube. Ľuďom sa to páčilo, tak som pokračoval. Ani som nevedel ako a kúpil som si capture card. A pokračoval som vo svojej snahe. Naučil som sa robiť s potrebnými programy na editáciu videí. Väčšinu som sa naučil z YouTube tutoriálov. Postupom času sa môj kanál rozbehol a naberal na veľkosti. S tým, že som vedel, že keď sa nezastavím, tak to dokážem. Po presiahnutí zhruba 1600 odberateľov som pribral Sobíka a potom Shaxa. Ani sme poriadne nevedeli, čo budeme robiť. Bol to práve Shax, z ktorého z ničoho nič napadla tá myšlienka. To, čo teraz je naša vlajková loď. Áno, uhádli ste. Je to náš skvelý videomagazín, ktorý od začiatku až doteraz prežil extrémne premeny. Či už v názvu alebo v grafike. Potom prišiel Teo, skvelý recenzent, herný zabávač a vedúci ostatných recenzentov. Ďalej Dandalf, ktorý ma zaujal pekným hlasom a chuťou natáčať. Aj na svoj mladý vek dokáže veci, ktoré by ste od neho nečakali. Potom Omogrvron, ktorý sa vrátil momentálne do nášho tímu a ide sa spracovať na 100%. Je to recenzent, novinkár, moderátor, všetko, čo si dokážete predstaviť a hlavne je veľmi sympatický. Máme tu aj Tomáša a Jachima, ktorí sú súčasťou Omegoho tímu. Shax a Sobíček to sú ľudia, ktorí sú skvelí kamaráti recenzenti. Sob sa špecializuje na grafiku a je to fakt talent, teda keď sa mu chce. Shax je skvelý moderátor, dubler a srdce Gameboxu. Bez jeho hlasu by Gamebox nebol Gameboxom. Ja ako hovorím, som ten človek, ktorý ich buzeruje. Spolu tvoríme tým mohutnú lavínu, ktorú nič nezastaví. Spoločne sa psychicky podporujeme. Dávame do toho všetko, či už srdcia alebo vôľu. Ale to hlavné je výdrž. A nezastavíme sa, pokiaľ nedosiahneme to, čo chceme. Je to tvrdý boj a musím povedať, že bez nich by som to nedokázal. Dokázali sme to spoločne. Každý z nás je v niečom dobrý a spoločne tvoríme dokonalú bytosť. V posledných dňoch sme nabrali 2 nových členov, Mafosa a Bazíka, ktorí sú skvelí recenzenti a moderátori. Je to skvelé, že máme ďalších šikovných ľudí. Roboty je vždy veľa a ľudí vždy málo. To je asi všetko, čo by som chcel povedať k svojej minulosti. Čo sa týka budúcnosti, Gamebox sa budeme snažiť opäť presunúť o krok dopredu. Či už grafikou alebo dĺžkou. Je to iba na nás a verte, že nás nič nezastaví od úspechu. Teraz máme 5000 odberateľov a každým dňom sa naša armáda rozrastá. Ste to predsa vy ľudia, pre ktorých to robíme a robíme to s radosťou. Nič mi neurobí tak dobrú náladu, ako je koment, ktorý nás pochváli za našu prácu alebo like. Za toto stojí. Vaša odozva k nám je veľmi dôležitá, formuje celé dianie na kanáli a ovplyvňuje aj náš videomagazín. Naším snom je dostať sa medzi top YouTube kanály. Chystáme pre vás veľké prekvapenie, o ktorom teraz nemôžem hovoriť. A verte mi, že sa máte na čo tešiť. My sme tu pre vás a ešte raz vám ďakujeme za vašu prejavenú dôveru. Ďakujem aj môjmu týmu, že sa na nich môžem vždy spoľahnúť. Jedného dňa sa budeme radiť medzi top kanály. Naša sila vôle je nezastaviteľná. Teraz je to iba naša predstava, ale keď zavriem oči, tak mám pocit, že sa jej môžem chytiť. Je tak blízko a tak reálna. Snívať je dôležité, je to vaše palivo, ktoré vás ženie dopredu. Nikdy sa nenechajte odradiť od niekoho, aby ste na tom prestali robiť. Práve naopak, ešte pritvrďte, snívajte a vaše sny sa jedného dňa stanú realitou. To je asi všetko, čo by som chcel povedať. Prajem veľa šťastia všetkým začínajúcim youtuberom a aj divákom, aby boli šťastní a vydržali to s nami. Ešte raz ďakujeme za prejavenú dôveru, my vás nesklameme.